Ahojte, vítam vás u svojho nového videa. Dnes vás zoberiem na malý unboxing tenisiek, so let's go! Musela som objednať dvoje, lebo druhé boli vlastne v 50% zľave. A vyzerajú nejak takto. Sú to forsy. Presne tento model. Môžete mi dať potom do komentu vedieť, či sa vám páčia, či si ich mám nechať, alebo ukážem vám ich na nohách, že ako vyzerajú. To som objednala hociaké. Len aby boli tvoje, hej? Vyzerajú takto. No, ale sú to 37,5. No, takže tieto druhé, čo som objednávala, tie 37,5 sú mi malé. No, pointa je tá, že ja si to teraz musím skúšať na tú nohu, ktorá bola zlomená, lebo mi opucha. A potom sa môže stať, že ich neobujem. Sedím tu v aute na jednom z možných najobľúbenejších miest v Žiline a našla som tu slalom pre ľudí, čo robia autoškolu a normálne idem to vyskúšať pre vás, či to ešte viem. And I ain't get no rest. Yeah, Monday to Sunday, I've been counting paper, cause all I know is flex. Yes, I like my money in blues, baby, just like the New York Mets. Yes. Dripped on the diamonds, I'm a walking check. Money to Sunday, I've been chasing money and I ain't get no rest. Yeah, money to Sunday, I've been counting paper, cause all I know is flex. Yes, I like my money in blues, baby, just like the New York Mets. Yes. Turn me up. You better make sure your speakers up. Trap doing numbers like. Idem vám ukázať teraz tie tenisky. I ran it up, they all wanna call, they only around to see what I'm doing. I got a shawty from Florida, she got a peach, Georgia, do what I say and I bet that I spoil her. She wanna explore like Dora, AP on my wrist is flooded. Wearing Dior, they think it's prescription. When I touch a million, I'm bringing the members with me. I'm in the track, hawk doing 100, I fucked up the tires, you know how I'm coming. Dunking on niggas like Andre Drummond. I got a habit on stunting and hustling. For real though, I feel like a neighborhood hero. Some say I'm a snack, I'm a meal though. Ja vám chcem ešte veľmi pekne poďakovať za každý jeden váš feedback na moje video. Ja si to veľmi vážim. Je pre mňa dôležité, aby ste mi vraveli tie nedostatky, aby som to ja potom v budúcom videu mohla nejako vylepšiť a aby sa vám to lepšie pozeralo. Takže prosím, dávajte mi vedieť, či už to spravím na Instagrame alebo koment, je to úplne jedno. Ešte by som od vás potrebovala vedieť, či by vás viacej bavili travel vlogy, alebo chcete skôr takéto videá zamerané na ten bežný život, alebo hoci čo iné. Môžete mi každopádne napísať, či už súkromnú správu, pokúsim sa ju vidieť, alebo prechádzať aj spamy. Len prosím, dajte mi vedieť, je to pre mňa veľmi dôležité, aby vás ten obsah nejako bavil. Môžete mi dať odber a like a ďakujem veľmi pekne za pozornosť.